Pomaly je tu máj, lásky čas. A na mojom mieste opäť zaparkoval nejaký fas. Nataša, vy tu nie ste prvý raz? Prvý. Minule sa nám bohužiaľ nepodarilo nájsť vášho princa na koni. Na koni. Mňa raz kopol do ryti. Poník. Karol sa volal. A bol taký vysoký, že by to kľudne mohol byť poň. Adi, minule sme sa dozvedeli, že váš vysnený partner by mal byť vysoký. Vysoký. A my vám teraz predstavíme dvoch pánov a potom vám poviem jedno neskutočné tajomstvo. Vy ste vysoký. My si pozrieme vizitku číslo 1. Už môžem, ne? Ahoj. My sa už poznáme. Som bol dlhšie preč zo zdravotných dôvodov. Už je všetko na parádu, jak má byť. Som v poradku. Paráda. No. Ja som sa s kamarádom nastahoval sem do tohto domu. No, je to trošku neporadku, lebo však viete, aké to je, keď dvaja chlapi žijú spolu a preto teda hľadám upratovačku. Teda ne akože upratovačku, ale partnerku, čo by nám ako pomohla s upratovaním. Lebo však viete, aké to je, keď dvaja chlapi žijú spolu. Takže je mi jedno, jak vypadáš, či si ščítaná, či poznáš tú Mendelejevovú súpravu prvkov, to nevadí. Hlavne musíš mať parádnu metlu a dobrý mop. No, ďakujem. Všetko. Kameraman, počuj. Nemáš 5 korún na polevku, nemáš? Hľadám partnerku na vzťah. Nemusí byť moc múdra, radšej nech drží hubu. A nech urobí poriadok. No, a z času na čas prejaviť lásku. Veď, vieš čo? Dobre. A tak sme s Natašou navštívili Fabiána a Eda u nich doma. Ahoj. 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 Počuj, nemáš žičať 20? Skočím sem do potravín, kúpim chleba. Na parádu, taký chleba kúpim, že až... Ja sa vrátim. Ahoj. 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 Pošťal. Ahoj. Si pekná. Ale chuť. Mám odísť? Ne, ako si pekný, aj ty si. Fešák.
Jak náš vlčák. Kvôli tebe som sa neholil. Ani ja. Počúvajte. Chleba nebol, ale zehral som toto. Dobre, ne? Počúvaj. Nemáš ešte 20? Možno som sa nedobre kúkal, vieš, keď som zebral ten chleba. Povovačku. Na parádu, taký chleba donesem, že sa budete za ušami zalizovať. Ja dojdem. Ahoj. Na parádu. Ako sa voláš? Natáša Keržová. Natáša. Natáša, vieš zabiť slepku? Slepku. Slepka nosí vajca. Vie, to sa mi páči. Si pekná. A ty fakt vypadáš jak náš vlčák. Ty zuby. Tak si to predstavte. Tak chleba ešte doterazky nedorazil, ale kúpil som toto, ne? Dobre, ne? Na parádu, ne? Počúvaj, Natáša. Nemáš ešte 20, teraz sa práve prebehlo pekárenské auto, som odčul. Neverím chleba. Na parádu, taký chleba donesem, že ste ešte taký nejedli ani. Ja sa vrátim. Ahoj. Ahoj. Na parádu. Ja prídem. Natáša, nemáš chuť, by som ti ukázal maštal. Aj s koňom? Že ty strašne koňa. Natáša, nemáš chuť? Vieš čo? Ukážem ti maštál. Tak ten chleba ešte nedorazil, ale zebral som toto. Kde ste? Haló? Kde ste? Tu ste? Čo robíte? Aha. Ale robte. Ale potom si to upracete. Rozumieme si. Není sprostá. Nejsem. Vie držať hubu a aj urobiť poriadok. Vieš čím? Kam ako ja.